vysoko. Paráda, ideálne. Ideálne? Jasné. Môžeme? Pále. Vysoko ideš. Nižšie, vysoko je to. Ale ideš vysoko modroma. Tak je mužka nastavená. Poď si dať. A je, Vázo. Sa bojíš? Váhne. Choď. Len si strieľaj. To čo ide, 100 nábojov, či 50? 100. 100. Lopatu jednému nech nábojnice dáva preč. Ja, ona nepadla, to nepadne. Nie. A taký černé to je Keď zadne. netrafil, tak Kurva, nepadne. to jak to rogalo, stále ho drží. Ale pozri, aha, všetko čierne za tým panákom. Môžeme. Dolu strieľaj. Do brucha. Dole treba mieriť. Až tak nízko. Prvé na spodok. Teraz, to je ono. Pozeraj, svetlice sú tam. Pozeraj, jak bude svietiať sa pôjde. Veď si skoro tú budovu zbúral. Dobre.